V regionálnej druhej basketbalovej lige mužov Bardejov vyhral v 3. kole nad rezervou Sabinova o 27 bodov 76-49. Mladí ešte len dorastenci z prvoligového Sabinova kládli odpor akurát v prvej štvrtine, ktorá sa skončila výsledkom 16-15. Skúsenejší a fyzicky zdatnejší domáci sa presadili v druhej časti prvého polčasu, ktorí vyhrali o rozhodujúcich 18 bodov 28-10. Dominovali najmä pod košom a darila sa im aj streľba. Aj keď v mužstve chýba výrazná osobnosť pri zakončovaní, tentoraz traja dosiahli viac ako 12 bodov. Hostia po prestávke vyhrali tretiu štvrtinu o 3 body. Sympatické na ich hre bolo, že sa prezadzovali dobrou prácou s loptou i niekoľkými nacvičenými kombináciami a nechýbali ani úspešné trojkové pokusy. Bardejovčania hrajú pomerne stereotypne, no príchodom nových hráčov je u nich vidieť snahu o pestrejšiu i priamočiarejšiu kombináciu. Pod košom je stále najlepším strelcom Marian Štefančin. Tentoraz dosiahol 13 bodov. Zaujal Roman Varchol. V tomto stretnutí si na svoje konto pripísal 12 bodov, tak ako šikovný Lukáš Čegiň, ktorý si vie nájsť pozíciu a dosiahol rovnako 12 bodov. Bardejovčania po výhre z UVL Košice i po nečakanej prehre v Kežmarku sú s 2 víťazstvami na 3. mieste v tabuľke. V sobotu hrajú v Prešove.